Pozná skoro každý hráč, ktorý má Roblox. No my si dneska ideme zahrať Tower of Mystery. Áno, je to vlastne podobná hra, len vlastne máš sem vlastne jackpoty, ktoré vlastne ti vlastne že nezomreš a neocitneš sa hneď na štarte, ale sa ocitneš vlastne pri tom jackpote. My si dneska túto hru ideme zahrať a ideme si dať challenge, že keď vlastne za každé umretie, keďže spadneme a objavíme sa na jackpointe, tak pritom sa mi pridáta každý jeden trest, ktorý musím spraviť. Takže ideme na vec. Dobre, máme prvé. A zatiaľ... Joj, dobre, tak druhý. Ak chcete podobné video, tak určite tak bude sem aspoň tak 10 zliadnutí na tomto videu. A skúsime aj dajaké lajky. Zatiaľ budú iba zhliadnutia. Dobre, užite si video. Dobre, takže sme na level 0, lebo vôbec neviem, ako sa tá hra. Hra. No a vlastne ide sem o to, že vlastne Wow, dobre, takže... Mystery, len vlastne je to v inej... Vlastne... je to podobné, dačo ako... OK, toto vôbec neviem, ako sa to má. Takže ideme to zatiaľ skúsiť. Dobre, už mi sem zatiaľ pomohli ďalší hráči. Že vlastne musíme vyliezť na toto. Podarilo sa to, ľudia. To bolo tesné. Wow, je to zatiaľ celkom ťažšie, ako som pochybovala, že to bude ľahké. Jackpoint. What? Wow. To som ako... Dobre, ľudia, tak to som asi spravila trošička zle. Ale to sa neráta, že som sa resetla, hej, vlastne. Som spravila dačo, čo... Aha. To vlastne takto mám... Aha. Ježiš, ja nemehlo, ja som to nevidela. Joj. A teraz zase prísť na to, jak... Dobre, ľudia, pôjdeme si touto stranou, lebo bude to určite lepšie. OK. Máme ďalší kill. Veľmi ťažké. Ľudia, pre mňa je to strašne ťažké. Jak? Dobre, tomu typkovi sa to podarilo, dúfam, že... Wow! Dobre, podarilo sa to aj... Wow, dobre. Veľmi mi to seklo teraz. Wow! Yes! To asi nebolo to najlepšie. Oj. Nie! Spadla som, no. OK, jupi. Toto bolo fakt... Don't worry. Ak chcete vidieť aj ďalšiu časť, tak určite napíšte do komentárov, aby som vedela,
Yes, máme 30 sekúnd a kúkajte, dali sme to. Takže ak chcete ďalšiu časť, tak určite napíšte do komentárov. Ak sa bude 10 sliadnutí, tak určite spravíme aj druhú časť a určite, ak budeme mať ešte dakoľko času, tak si určite spravíme aj toto mini obíčko. Takže teraz si už sú 3, 2, 1, bum! A next over je o 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Len ja namiesto tohto vás budem určite robiť aj ďalšie videá. Ak chcete ďalšie, tak sem bude 10 sliadnutí. Ak chcete, môžete dať aj like a máte prístupné aj komentáre. Eat a 2-week-old unrefrigerated pie.